tomto videu by som vám chcel porozprávať o abecednej časti programu Vizuálne čítanie, ktorá je pomerne rozsiahla a na mape lekcií ju nájdete v tejto časti. Základná časť, tuto máme slabiky globálne čítanie, tuto sú slabiky vytvorené spájaním dvoch hlások, tuto sú slabiky pozostávajúce z troch hlások, tuto sú slabiky, respektíve dvojslabičné slová pozostávajúce z dvoch slabík, tuto sú slová kompletné, ktoré sa vyskladávajú, uvidíte ako. Tuto sú slová, ktoré sú podporené vizualizáciou, to znamená, že v nich sú aj konkrétne obrázky. Ideme si ukázať túto základnú časť, kde sa venujeme iba písmenám abecedy s výnimkou dvojhlások. Tie sme pre jednoduchosť vypustili. Stláčam prvú lekciu ABC. Táto lekcia obsahuje samozrejme iba tieto tri hlásky. Princíp výučby je všade rovnaký a pozostáva z dvoch fáz. Prvá fáza je fáza učenia, kde dieťa postupne kliká na všetky tieto tri hlásky a tablet mu reprodukuje zvuk konkrétnej hlásky. Teraz sa končí fáza učenia. Začína sa fáza testovania, kedy tablet zreprodukuje zvuk hlásky, dieťa musí správne určiť hlásku. Ako náhle ju správne určí, dostáva pochválny obrázok. Ak ju neurčí správne, dostáva symbol nesprávnej odpovede. Tento princíp nájdete úplne všade v celom programe zachovaný. Lekcia skončila. V tomto momente máme na výber z dvoch možností. Dieťa pracovalo s pomocou pedagóga alebo dieťa pracovalo samostatne. V tomto stĺpci lekcií sú všetky písmenka tak, ako ich máme zobrazené aj v lekcii. To znamená, že je tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 písmenok. Vyžaduje to zvýšenú koncentráciu, samozrejme počet sa zvýšil z 3 na 8. Dieťa je v inej situácii, potrebuje rozoznávať viacej predmetov. Princíp výučby zostáva úplne rovnaký. Zase sa opakuje fáza učenia a potom zase fáza testovania. Vo fáze učenia dieťa vykliká postupne všetky hlásky, dostáva správne zvuky a potom zase naopak. Teraz túto lekciu predčasne ukončím, a to tak, že použijem symbol na predčasné ukončenie lekcie. Ten symbol vyzerá takto. Musím nakresliť takúto slúčku, na ktorej veľkosti nezáleží. Vyzerá to potom takto. Keď sledujete kurzor myši a lekciu som ukončil. Iným spôsobom nie je možné lekciu ukončiť. To je dobré si zapamätať. Vraciam sa späť na toto rázcestie. Tuto je napísané výuka písmen, čítanie slabík. Pokračujem na čítanie slabík. Tu je lekcia, ktorá učí dieťa, že každá slabika, to znamená, že ak sú písmenka, keď to poviem veľmi jednoducho, ak sú písmenka vedľa seba, dávajú iný zvuk, ako keď sú od seba. To znamená, že kliknem na da a počujem správny zvuk, samozrejme. Prídem na koniec celej lekcie. Nasleduje fáza testovania. Tablet reprodukuje zvuk slabiky, dieťa musí určiť správnu slabiku. Dostávam pochválny obrázok.
Túto lekciu ukončujem symbolom predčasného ukončenia lekcie a idem na ďalšiu úroveň. Ďalšia úroveň na tomto rázcestí je označená ako M plus A. Je to spájanie do slabík. Spájanie slabík prebieha nasledujúcim spôsobom. Písmená sú rozdelené na dve skupiny. Jedna skupina ako keby zaniká po štarte lekcie a druhá zostáva výrazná. D. Teraz tablet reprodukuje hlásku D. Žiak musí v tomto prípade už poznať celú abecedu a musí správne určiť hlásku. A. V druhom kroku táto hláska zostáva zväčšená, ako keby sa zastavilo a tablet reprodukuje druhú hlásku, v tomto prípade A. Da. Hlásky sa priblížia a tablet reprodukuje zvuk slabiky DA. A. Druhá slabika bude ZA. Za. Túto lekciu dokončím, aby som vám potom mohol ukázať, ako vyzerá fáza testovania alebo testovacia časť lekcie. T. A. Ta. M. A. Ma. L. A. La. M. U. Mu. S. U. Su. N. E. Ne. Blížime sa ku koncu výučbovej časti lekcie a prechádzame do testovacej. Da. Teraz dieťa z tabletu počuje iba DA. To znamená, že musí vedieť, ako sa dá slabika DA skonštruovať. Musí skrátka vedieť a zapamätať si, že ak spojíme D a A, dostávame slabiku DA. Da. Táto odpoveď je správna. Dostali sme aj potvrdenie v podobe pochválneho obrázku. Z tejto lekcie teraz vyskočím, predčasne ju skončím slučkou a prechádzam na ďalšiu úroveň, ktorú označujeme ako MA plus M. Znamená to, že je tam slabika plus jedno ďalšie dodatočné písmeno. Funguje to tak, že najprv tablet reprodukuje zvuk slabiky a potom ďalšieho písmena. Va. K. Opäť sa to všetko Vak. spojí a z tabletu sa ozve zodpovedajúci zvuk. V tomto prípade VAK. Da. M. Dam. Mu. Dokončím túto lekciu, aby som mohol ukázať Muk. fázu testovania. Ob. U. Obu. Ru. K. Ruk. Čo. K. Čok. Fáza učenia sa blíži ku koncu a nasleduje fáza testovania. Vak. Vo fáze testovania tablet reprodukuje slovo VAK. Dieťa si musí zapamätať a správne určiť poprvé slabiku VA a
a potom ešte aj ďalšie písmena. Vak. V tomto duchu vlastne je potom celá táto časť testovania. Lekciu predčasne ukončím. A dostávam sa na ďalšiu úroveň a to je úroveň ma plus ma. To znamená, že to je spájanie slabík. Tu už používame niektoré reálne slova ako misa, jama, sama, tina. Mi. To znamená, že tablet reprodukuje slabiku mi Sa. a potom sa. Misa. A nakoniec prečíta slovo misa. Ja. Ma. Jama. Je to taký istý princíp ako v predchádzajúcich dvoch lekciách, preto túto lekciu predčasne ukončím a idem na ďalšiu, ktorá už má trochu iný charakter. Túto vetvu sme označili m plus a plus m plus a, pretože v tejto vetve sa slová vytvárajú po jednotlivých hláskach. Tablet teraz bude reprodukovať slovo nohy a to hláskovaním. To znamená, že odznie n, o, h, i. N. O. H. I. Nohy. Po vyskladaní tohto slova tablet reprodukuje opäť celé slovo, zároveň sa toto slovo zaparkuje pod obrázok. Túto lekciu dokončím. V. A. Z. A. Váza. R. U. Ž. A. Rúža. R. I. B. A. Ryba. Za moment sa dostaneme do fázy testovania. A testovanie vyzerá tak, že tablet najprv reprodukuje slovo nohy a dieťa musí postupne toto slovo vyskladať, pričom poradie hlások musí byť správne. Nohy. Nohy. Túto lekciu teraz predčasne ukončím, aby som sa mohol dostať na nasledujúcu úroveň, ktorá je posledná v abecednej časti. Je to táto úroveň, ktorú sme nazvali ma plus ma plus ma plus ma, čo nám symbolizuje, že tu sa tieto slová žltá slnečnica a zelená žaba konštruujú nie po jednotlivých hláskach, ale po slabikách. To znamená, princíp lekcie je rovnaký ako v predchádzajúcej, s tým, že ale dieťa pracuje so slabikami. Le. Na. Ža. Ba. Tablet teraz reprodukuje slovo zelená žaba a slovo sa zaparkuje dole. To isté sa stane so slovom žltá slnečnica. Ž. Tá. Sl. Neč. Ni. Ca.
Blíži sa Žltá slnečnica. testovacia časť. V testovacej časti zaznie ako prvé slovo zelená žaba. Zelená žaba. Teraz musí žiak toto slovo správne vyskladať. To isté musí Zelená urobiť žaba. so slovom žltá slnečnica. Žltá slnečnica. Idem predčasne ukončiť lekciu. Vraciam sa na mapu lekcií, zobrazím si ju celú pomocou tohto domčeka. Takže abecedná časť pozostáva z 1., 2., 3., 4., 5., 6. a 7. úrovne.